Objednal som si klávesnicu z Temu. Áno, je to pravda. Možno sa teraz zamýšľate, prečo? No, dôvod je jednoduchý. Prečo mám taký skvelý nápad, čiže v tomto videu si otestujeme. No a určite dajte odber a like a hlavne komentár, lebo chceme veľa views. Áno, a to je to. A my ideme na video. OK, ja som už v hre. No a... No, v hre v Minecrafte. A proste zoberte si nejakú mňavku. A... Čujte. OK, takže finálne zhodnotenie tejto klávesnice je, že sa mi hrá na nej dobré, len tie nevýhody, nie sú tam šípky a není tam F5, F6, blablabla. No a čiže určite by si mohli dať like a odber, určite ten odber hlavne. Napísať nejaký pekný komentár, vám dám srdiečko. No a chcem ísť čo najskôr 100 odberateľov, čiže poďme to tam dať, do konca roka by som to chcel mať, čiže keď to dáte, tak budem veľmi rád, čiže díky. No a myslím, že to je všetko z tohto videa. Hodnotím klávesnicu z 10, dávam jej 8,5 10. Podľa mňa je to veľmi dobré hodnotenie. A myslím, že to je všetko. Čusko.